My sa ideme vrátiť k noci, ktorou žilo asi celé Slovensko, ale teda tí, ktorí boli najbližšie tomu, čo sa dialo v kotli jednotlivých politických strán, ktoré sa uchádzali o našu priazeň, boli naši kolegovia. Je tu s nami Martina Tereková a Martin Prôčka, ahojte. Čiže ahoj. Jeden z vás bol, ako to bol, ty si bol v Progresívnom Slovensku a ty si bola v základni Sasky, no tak sa poďme pozrieť na to, že ako vyzerali tieto vaše nočné, môžeme to nazvať radovánkami. Bola tam prítomná aj takáto hudba, možno ako sme mali možnosť si vychutnávať teraz? Ja som nemala hudbu. Ja som mala, že taký silný debatný krúžok, dá sa povedať. U nás tiež nebola taká veselica, až akože folklórna, iba sa pravidelne púšťali nejaké slovenské kapely, ale nebol nikto naživo. A koľko to boli vaše takéto televízne voľby? A možno keby ste tie svoje predchádzajúce porovnali s tými tohtoročnými, starajšími? Ja som ešte nedospela, ja to teraz neviem rýchlo vyrátať, že koľka tieto moje boli asi... Ja to viem rýchlo vyrátať, lebo to boli len druhé, tak začnem, keďže mám menej skúsenosti ako Maťa. Moje to boli druhé, predtým som bol vlastne v SNS, a kde to bolo podstatne nudnejšie ako v Progresívnom Slovensku a podľa toho, čo mi hovoril kolega Adel Ghanam, ktorý tam bol tieto voľby, tak to nebolo tentokrát inak. Problém je ten v tých stranách vo všeobecnosti, kde novinárov odseparujú od tých kandidátov, od toho lídra a ty vlastne musíš sa hlásiť do toho nášho špeciálneho večerného vysielania, lenže keď nemáš pri sebe nikoho z tých straníkov, ty nevieš, čo máš vlastne úplne rozprávať, môžeš iba mhatiť prázdnu slamu o tom, aká je tu nuda. A v Progresívnom Slovensku teraz sme teda našťastie mali prístup ku kandidátom. Podľa čoho sa ťa zvíratala? Ja som to zrátala. Ja som to mala, že piate televízne a šieste moje novinárske dokopy dohromady, tak to už je celkom aj dosť. To už som si niečo prežila, ale ja som teda tiež preferujem tie centrály, kde sa niečo deje v zmysle, že nás neodseparujú nejakým spôsobom. Že máš tie živé vstupy urobiť o čom? Áno, že sa rozprávam. Noci, áno, je aj dosť. Ako to vyzerá pomedzi tie vstupy? Čo tam vlastne takí novinári robia, kým máš nejaký živák? Tam viem, že sa rozprávalo, že v Saske rozvoniavali rezne. Videli sme napríklad v Smere, či v Hlase, kde bol náš kolega aj Janko Tribula, ale aj Gabika Kajtarová, že Janko robil jeden vstup taký, že začínal od takého stolíka barového, ktorý bol plný chlebičkov. Aj u mňa boli chlebičky. Naozaj, akože bolo veľa jedla. No, my ste si museli platiť, nie? My sme si museli normálne platiť. Dobre, akože, aby som bol spravodlivý, tak my sme boli ako novinári na prvom poschodí, aby sme mali taký nadhľad nad všetkých. A tam bol nejaký catering, ktorý sa ale minul asi o 9. A keďže tam trávime celú noc, tak to bolo také trošku kritické. Ale no, ja napríklad nejem počas takejto noci, lebo mne to vôbec nevyhovuje. Poprvé, akože je tam taký ten adrenalín, po druhé, fakt nemám chuť mať niekde niečo medzi zubami. Ako keby ani nestíham veľmi, lebo ja nie som taký ten typ, čo si chodí oddychnúť, že sa snažím ako keby naozaj si to možno aj užiť a debatovať a tak trochu byť všade. A kto rozhoduje o tom, že v ktorej základni sa ocitnete v konečnom? My sme super kolegovia, my sme sa nejakým spôsobom dohodli. Nevadili sme sa, nejak sme si to tak rozhodli. Ja napríklad chodím rada do tých strán, kde to nie je úplne celkom isté. Jasné. Akože také, že očakávame, že vlastne nevieme na 100%, či tam budeme, nebudeme, aký bude ten výsledok. No a tieto voľby naozaj boli o to napínavejšie, že ten exit poll vyšiel trošku inak. Odlišoval sa od tých reálnych čísiel a potom to samotné sčítavanie tých reálnych hlasov voličov bolo veľmi dlhé. Ako to napríklad vnímali v takej Saske, kde teda to bolo také, že nevedeli sme, či prejdú, neprejdú? Bolo to cítiť? Bolo to napätie? Tam extrémne cítiť. Akože úplne konkrétne, keď sme čakali v rade na Vecko, tak Janka Ciganíková, ona tak vyslovene, že to bolo také, že okolo jednej, že taká fakt nervozita, že či na 100% sú tam, bola otázka, hej, lebo to nebolo z tých priebežne natekajúcich výsledkov vôbec zrejme, naozaj to drhlo, hej, že sme boli bežne zvyknutí, že po tej jednej to začína ako naozaj prudko, v tých 10-minútových intervaloch to oni zhruba bežne ako aktualizujú a ono tam nevstane nenabiehalo, hej. Čiže tá nervozita bola citeľná, aj keď sa ukludňovali, že ale nad 5 to bude určite. A potom sme samozrejme sa na druhý deň pýtali, že čo sa vlastne stalo, lebo ono to malo enormný vplyv na atmosféru v tých asi
všetkých centrálach, lebo to nemalo ako keby ten prúd, jednoducho negradovalo to, rozpúšťala sa tá atmosféra, stres ostával, napätie ostávalo, nechceli byť žiadne zásadné politické vyhlásenia tým pádom. Ja k tomu exit polu, mám zaujímavú skúsenosť z večera, lebo sme, ako sme ho potom postupne odhalovali, tak sa vždycky išlo pri tých, myslím, top 4 centrálach, že sa ukázal výsledok a potom hneď live do centrály. Lenže problém je, najmä keď má niekto televíziu cez internet, tak tam je oneskorenie je aspoň minúta niekedy. Ano. A ja som už počul počas predošlých živých vstupov, že aj v Progresívnom Slovensku mali extrémne oneskorenie, ale keďže my sme chceli okamžité reakcie, tak ja som sa dopredu dohodol s takým technickým moderátorom, čo tam bol, asi pol hodinu predtým som mu naznačil, že by mohol vyjsť na pódiu a oznámiť to tak o minútu skôr, ako to reálne bude v televízii. Lebo to oneskorenie naozaj je oni nás tam sledovali, Markizu. Áno. A to oneskorenie je tak výrazné, že my by sme ho vlastne zahlasili a tam by bolo ticho, lebo by to ešte nevedeli. Kedy to môže divák napríklad postrehnúť, to oneskorenie, že my tu teraz vysielame niečo, rozprávame, ak divákovi to príde do tej televízie, do toho televízora, príjimača, trošku neskôr je to napríklad pri tom, keď sa odovzdávajú slova, že niekto je v štúdiu a niekto je niekde na mieste, kde robí živý vstup. Tak často sa stane, že tí moderátori si do toho skočia, lebo je tam to oneskorenie a moderátor už chce začať rozprávať, ktorý je na živáku. A keď sa ho niekto ešte v štúdiu niečo dodatočne spýta, tak to zase natečie trošku neskôr a tam potom vznikajú také trošku technické. To bol vlastne skvelý pocit, lebo ja som odpalil veľké tlieskanie a žabotanie, lebo som ukázal tomu moderátorovi, že môže to povedať a v tom momente vybuchla sála, lebo sa dozvedeli vlastne, že sú prví. Ale nakoniec... Na toto sa chcem opýtať, Martin, lebo ty si mal odlišnú situáciu možno od ostatných. Exit poll pre PS dopadol veľmi dobré a potom sa dlho čakalo na reálne hlasy, na reálne sčítanie, čiže tam asi tá dobrá nálada pretrvávala dlhšie a postupne sa možno začala meniť, alebo ako to bolo? Vieš, čo k tej metodike exit pollu bude asi Maťa vedieť lepšie povedať, ale ešte poviem teda, ako k tomu PSko pristúpilo. Oni boli veľmi, veľmi, naozaj veľmi opatrní, pretože boli pohorili oni pred 3,5 rokmi, kde im to exit poll sľuboval, že sa dostali a nakoniec sa opatrne hlasov nedostali. Takže ani predseda, ani členové, nikto to nechcel komentovať. Nemusíme vysvetľovať exit poll. A po tejto skúsenosti vlastne je tá opatrnosť citeľná vlastne vo viacerých centrálach. Ale akože ono je to proste tak, hej? Áno, my sme to už vysvetľovali. Martin, nevenujme sa exit pollu, to je naozaj technická záležitosť. My sme to už vysvetľovali veľakrát. Nie, ale je to zaujímavý fenomén. Je to zaujímavý fenomén, že sa s tými ľuďmi čoraz ťažšie na tých uliciach, alebo teda proste pracuje, že veľmi ťažko sa z nich dostávajú niektoré typy informácie. Zaujímavejšie je možno venovať sa Tatrovka a kadernickým salónom počas volebnej noci. Takže poďme napríklad tam. Naozaj líder Sasky prišiel na Tatrovke. Oni mali v centrále akože zaparkované to brutálne auto z Rally Dakar. A dôvod, prečo tam to auto bolo, bol ten, že pán Kazarka je fanúšik Sasky. Taký, že naozaj, že dlhoročný fanúšik Sasky, tak sa tak nejak dohodli, že to tam bude taká atrakcia, nazvime to. To bolo zaujímavé, že bol fanúšikom, ja neviem, nejakých prepravných lietadiel obrovských, že či by tam bol nejaký Boeing prítomný alebo niečo podobné. Neviem, ale hovorím, že tak prečo ste to nedotiahli do kampane, to by mohla byť celkom zaujímavá akože téma v rámci toho, že sme v kampani mali Fiatky a kadečo, hej, že tak to neskoro hovorím, no. A bol tam k dispozícii, no tak to sa potešilo ale kopec ľudí. Ale mali ste tam kadernický salón. Áno, Saska ako má sídlo v liberálnom dome, tak tam vlastne na prízemí za bežných okolností funguje kadernícky salón a keďže chceli vytvoriť nejaké zázemie pre novinárov, tak tam vlastne vypratali, poposúvali veci, zrkadlá ostali, boli tam dve aj také tie kadernícke kreslá, aj kopec kozmetiky tam ostalo. Áno, toto tam všetko bolo tak trošku bokom a nám tam natiahli stoly. Ale... Dobre, ale boli aj kaderníci? No, veď ako ja som hovorila, že ja som nestihla pred volebnou nocou zohnať kaderníčku, lebo bola moja na dovolenke, že to kebyže viem, to som si mohla ináč dohodnúť, ale nie, neboli a nemala som to drzo sa aj spýtať pána Grelinga. Takže, ale teda ešte na margo tých akože zázemí novinárskych, to je taká separovaná vec. Ono je to super, keď niekto píše a potrebuje nejaké technikálie, počítač a tak, ale my nie sme ako televízia, tí, čo chodia niekde sa zaliezť na niečo napísať, hej? Takže ja som až tak... Potrebujeme vycítiť emócie. Áno, takže ja som tam teda bola nabíjať telefon maximálne. Je takéto niečo, čo ste teraz cez víkend absolvovali pre novinára nejakým vrcholným zážitkom, vrcholom?
Tak ono je to... Robiť takéto živé vstupy počas parlamentných volieb. Je to super skúsenosť, ja mám veľmi rád živé vstupy. Mm-hmm. A najmä z takýchto veľkých akcií. Pretože je to veľké špecifikum. Áno, je to veľké špecifikum a je to krásne a zároveň nebezpečné v tom, že to je vlastne z veľkej časti improvizácia. Čistá lebo improvizácia. Ty nevieš, čo sa ti stane. Mm-hmm. Mne sa napríklad večer stalo, že mal som teda ja vstupovať na živo, stali sme na prvom poschodí a za mnou bolo vidno nejaké to pódium, ľudí a tak ďalej, mal som niečo hovoriť, lenže fakt, že 30 sekúnd pred vstupom zrazu z ničoho nič vyšiel predseda Michal Šimečka na pódium, takže ja som rýchlo kričal do režie, že je to Michal Šimečka, je to Michal Šimečka, pokúsime sa vám ho nejakým spôsobom ponúknuť, takže z dosť atypického úlu sme ho snímali z hora, ale nejak sa to podarilo. Čiže je to o improvizácii. No ja som mala teda akože podobnú, ale o mnoho akože tesnejšiu skúsenosť, lebo teda ja som vedela, že idem do plánovaného živého vstupu po odprezentovaní teda exit polových výsledkov a zrazu sa tam proste brutálna trma vrma strhla a ja som sa snažila zobrať si slovo do živáku zo strapca novinárov, nájsť objektív, do ktorého poviem, že sa snažím vstúpiť do živého vstupu. Máme tu Richarda Sulika, ktorý má vlastne briefing a ideme na otázky. Hej. Čiže to môj živý vstup som ty teda... Ty si ukradla tlačovku. Ukradla som tlačovku do nášho živého vstupu. A musíte niekedy hasiť aj také, že prúsery, lebo toto bolo také skoro... Oh, pardon, skoro som ťa trafil, verom to ja robím. Že či ste museli hasiť aj nejaké prúsery. Toto bolo skôr o tom, že museli ste promptne a aktuálne reagovať, lebo je to živé vysielanie. Ale ja neviem, že tam bol niekto, kto vám silou mocou chcel vstúpiť do záberu, alebo technické problémy. Ja som našťastie nemal. Neboli to problémy, ale ono naozaj vtipné, lebo sa mi zdala taká situácia, že som teda ponúkla akože do režie, že a môžem vstúpiť, že porozprávam, že nejakú atmosféru. Som tam akože pripravila. No a oni teda keď videli, že idem zjavne sa chcieť, neboli takí, že samozrejme, že lídri alebo podpredsedovia alebo poslanci, ale proste tam boli aj regionálni kandidáti, ich rodinní príslušníci. Takže a oni sa z toho nesmierne tešili, že tam sme a že sa môžu vidieť v televízii. Takže sa nás skladali teda za mnou a toto, ale to bolo, že úplný gól bol to, že sme mali jednu kameru na vysielanie a jednu na bežné nahrávanie, som si popletla mikrofóny a ten prvý vstup som sa pokúsila urobiť tým ako keby neaktívnym mikrofónom, čiže ma nikto nebolo počuť, takže my sme si to ešte aj zopakovali, takže druhýkrát a oni tam celý čas stáli, ešte viac sa tam, ešte k tým, že to bolo opakované, ďalšie si všimli, že no tak potom som aj to okomentovala, že prečo sú akože všetci tak tesne za mnou, lebo asi chcú rodinu pozdraviť. A dobre, že si nezobrala mikrofón inej televízie, ale niečo bolo asi väčšie prúse. Dobre, no tak opäť o 4, možno. No, ja by som sa netrúfla. Preto to nedokončím, túto debatu. Ďakujeme vám, že ste prišli porozprávať. Choďte to dospať. Či? No, niekedy budúci týždeň. Ale Martina má toľko energie. Ja neviem, to je stále naštartovaná, ako keby ešte bola tá volebná noc.